Pozdravujem. Pigmenu je super aplikácia, ktorá nás zbavila z dlhavého procesu opätovnej tlače jedálnych a nápojových lístkov kvôli aj menším zmenám v textoch, v názvoch, v cenách. Môžeme všetky nové nápady, nové inšpirácie teraz aplikovať super rýchlo a super ľahko pár kliknutiami. S aplikáciou som veľmi spokojná, je prehľadná, všetkému sa dá rýchlo porozumieť. Zákazník môže nahliadať do ponuky i hneď, okamžite, bez toho, aby musel čakať na obsluhu. Pigmenu určite do každej prevádzky, kde chce vzniknúť vízia do budúcnosti. Pigmenu tu bude s nami navždy. Tento mobilný zážitok je úžasný pre nás aj pre zákazníkov a naše jedlá a nápoje ešte vylepšíme autentickými fotografiami.